Môžeš mi dostať ju von. Poďme. Juan Salazar zomrel okamžite na mieste nehody. Skôr než dám zavrieť dieťa za zabitie bejzbalovej hviezdy, vypočujem si vašu verziu. Viem najisto, že ja som zabil Salazara. Mame si ale povedal, že svietila zelená. Tak chceš naozaj vidieť majské hry? Budete v poriadku. Som tu. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.